čaute ľudia, dneska tu máme pyrotechniku, čo som dneska bol nakúpiť. Není to toho veľmi veľa, ale tak. No takže máme tu Pico Pirát 2-krát, potom tu máme Smoke Balls 6 kusov, potom tu máme Ohnivý motýl 10 kusov, potom Veľký rotáček 12 kusov, potom tu máme Prskavky a Tasmania. Takže ideme sa tu pozrieť, Tasmania. Tak. Pekne, týka 18 kusov. Za 2,50 podľa mňa sa to úplne že oplatí. To vyzerá. Taký horšík, no dal v pohode. Dobre. Pozrieme sa na rotáček. Ty kokos. Podľa mňa za 2 € sa to úplne že oplatí. Potom tu máme Ohnivý motýl 10 kusov. Potom tu máme že Pico Pirát. Počkajte, pozrieme sa. Hneď ideme na to. OK ľudia, takže ideme sa na to pozrieť. OK, to sú takéto malé pirátky, Pico. To budú také malé rány, podľa mňa, no nevadí. 90 centov sa oplatí. OK, takže Impact Billy 16 rán. Takže tak, malo by to mať 110 gramov. Potom tu máme Login 9 ranový Impact. A to by malo mať 72 gramov. Tuto to vidíte. Ľudia sme u konca, takže čaute.